Dobrý deň, vážení diváci. A znovu sme tu na s vami v nedeľu o 13. hodine. Na začiatku roku 2023. Veríme, že ste boli netrpezliví na túto dnešnú nedeľu s ohľadom na to, že sme mali dvojtyžňovú prestávku, keď ide o vaše obľúbené vysielanie. Január je už tu vlastne polovica tohto prvého mesiaca a pre mnohých najdlhšieho mesiaca v roku. Pomaly sa dostávame zo sviatočnej eufórie. Skončené sú zimné prázdniny a rozbiehajú sa aj aktivity v našich spolkoch, tak aj v Pazovskom, kde sa my v tejto chvíli nachádzame a budeme hovoriť o tom, čo sa robilo a aké sú plány na bežný rok, keď ide o kultúru Slovákov v starej Pazove. Ak však zostanete s nami do konca tohto vysielania, dozviete sa aj, aké sú možnosti vykurovania domácnosti e, z biomasov, ale tiež aj o tom, čo robia poľovníci v Laliči. Aj v tomto roku pokračujeme s pravidelnou rubrikou v rámci vysielania Hrad prepevný, teda náboženská tematika i dnes v relácii s vami a pre vás. Vítejte. Obvykle sme si zvykli hovoriť, že začiatok roka je na to tu, aby sme urobili súvahu minuloročných aktivít a aby sme hovorili o našich plánoch a želaniach na tento aktuálny, ktorý sa iba začal. Práve preto sme dnes v Slovenskom spolku hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, kde bolo dosť aktivít v minulom roku a koľko je toho naplánované na tento rok. Sú to otázky na moju hostku. Tentokrát je to vlastne aj hostičerka, lebo je Libuška Lakatošová predsednička spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Vďaka, že ste nás uvítali v týchto miestnostiach. Pravda, že vítajte a teší nás, keď nás navštívite. Vlastne my sa vám aj poďakovame, že ďakujúc vám aj staropazovčania budú oboznámení, čo sa tu v tomto kultúrnom stánku deje. A je tu naozaj veľa podujatí, veľa aktivít a tá naša aktivita bola rozmanitá a vždy pestrá, na čo sa tešíme nielen my, ale hádam aj diváci, aj staropazovčania. Snažili sme sa zavítať, koľko bolo možné s kamerou počas minulého roku. No vy tu máte zoznam, robili ste súvahu v roka. Keď sa pozriete na papier, keď, sa, keď si spomeniete na to, čo sa dialo, koľko aktivít bolo a čo všetko také. Už som povedala, že tých aktivít bolo veľmi veľa, mnoho mnohopočetné. E, aktivita naozaj pestrá. A keď ste mi zavolali, aby sme sa rozprávali práve, aby sme spravili súvahu e, v roka, tak som si to musela dať na papier, lebo verte mi strašne veľa aktivít a trápi že by som to z hlavy ani nevedela uh, povedať, spomenúť si a preto som si aj popísala. Hovorím, aktivita naozaj bola uh, mnohopočetná. Keď hovoríme o všetkých, uh, ako formách, ktoré, forma, sú v ktoré, sú v spolku. O tej folklórnej, speváckej, pravda, že aj hudobnej, aby bola folklórna úspešná aj spevácka, aj hudobná, musí účinkovať divadelná, literárna a pravda, že aj technická forma, lebo ona vždy účinkuje v každom podujatí, ale aj združenie žien, ktoré je vôbec prítomné na každom podujatí, ktoré Slovenský kultúrno-umelecký spolok hrdinu Janka Čmelíka organizuje. Mali ste vláneši... vždy najviac aktivít? Myslím, že áno. E, okrem svojich aktivít vždy sú aktívne aj na ostatných podujatiach. No v rok sme začali s jedným krásnym koncertom tých najmladších folklórnych skupín. E, Následoval väčší rok, ako si pamätám, kde učinkovali aj... Folklori, aj speváci od tej najmladšej skupine po tú najstaršiu, speváci, pravdaže, od tých najmladších už po tých e, spevákov, ktorí sú známi, tiež aj divadelníci. Takže to bol naozaj pôžitok, a bol to večerok pod názvom Na priatkách. Ďalej sa striedali aktivity. E, Folklórny súbor, najstaršia skupina klasy, zobrali účasť na oslavách v Kovačici, 220 ročná Kovačica. Tiež sme zaznamenali aj 30 rokov výročie, ktoré je úctyhodné, keď ide o folklórny súbor klasy. Ďalej hovoríme o folklóre. Folklórne súbory aj tá najmladšia skupina, aj stredná. Brali účasť a boli veľmi úspešní na obecných za týchto závodeniach až po pokrajinské závodenie. Literárnu činnosť tiež musíme spomenúť. Máme tu dobrých recitátorov, Andreja Simendiča, Miu Verešovu, ktorí naozaj mali výnimočné rezultáty na súťažiach a stihli až po pokrajinskú súťaž. A Andrej Simendič tiež aj pre, na rozhlasovej súťaži získal uh, zlatú plaketu. Spevákov bolo veľa, čo nás veľmi teší. A tiež sa preukázali na všetkých festivaloch tí najmladší na festivale v Šíde, festival v Kovačici, ale máme úspešných spevákov aj na Pivnickom poli, kde sa zúčastnili až traja členovia Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka a jednej z nich sa dostala aj tretia cena a aj prvá cena pre vynikajúci kroj. Keď ide o divadelnú činnosť, pravda, že ako aj vždy už rokami a tradične, Slovenský kultúrno-umelecký spolok je jeden z organizátorov divadelného Vavrínu a divadelnej prehliadky 3x, kde aj staropazovčania zobrali účasť so svojím predstavením keď spomíname Združenie žien. Pravde, tomu... teda, možno by sme stále vrátili na ten živateľný e, Vavrin a na vlastne trikrát x e, 2 podujatie, ktoré sa konalo ku koncu roka, kde pazúčania aj vyhrali. Áno, no. Nie preto, že to bolo práve v starej Pazove, ale predsa to mohlo naozaj najlepšie nacvičené predstavenie. Takže aj s tým sa môžeme tešiť uh, a chváliť. Vlastne v Pazove sa vždy hrávalo divadlo. Ako čo sa aj teraz chystá, o tom vám tiež poviem. A s tým aj fakticky začneme tentorok. No, neviem, či som si spomenul. Možno ešte ženy, tie mali dosť aktivít a práve e, koncom roka aj oni mali podujatie, stretli sa tu ženy zo všetkých e, miest. Áno, ale predtým vojdečení. napríklad jedna taká veľká aktivita je ten veľkonočný tradičný bazar, kde účasť zobrali členky Združenia z žien z celej obce. Ženy účinkovali na mnohých manifestáciách, na slovenských národných slávnostiach, kde je pravda, že sa aj, zúčastnila aj folklórny súbor klasy. Okrem toho veľmi pozitívne a pochvalné je to, že členky Združenia žien učinkovali na bazároch, ktoré boli humanitárneho rázu. Predávali svoje výrobky či nadlacky, či šušťovníky a potom už tie finančné prostriedky dali na liečenie tých detí, pre ktorých bola aj robená zbierka, čo je veľmi pekne. Rok sme zakončili, vlastne Združenia žien zakončilo s tradičným vianočným bazárom, ktorý tiež bol veľmi navštívený a ktorému sme sa tešili, všetci aj členky Združenia žien a vlastne rok sa končil s Vianočným koncertom, kde sme vlastne aj spravili jednu súvahu roka a na tom Vianočnom koncerte vystúpili všetci tí, čo učinkovali na festivaloch od speváckých, od Šídu, Kovačici, Pivnici, festival Tancuj, Tancuj, pravda, že folklórny súbor, stredná skupina tiež účinkovala aj na festivale v Kisáči. Je to detský, detský, detský folklor, áno, teda Zlatá, detský brána. Folklor, Zlatá brána. Takže môžeme povedať, že naozaj bolo dosť aktivít. Bez ohľadu, že je toto period po tej nešťastnej korone a snažili sme sa znovu vrátiť sa do týchto miestností a fakticky obnoviť tú činnosť a zás naplno pracovať. njihala korona nasledke izmisle šljenov, a kaj ano. je tu situacija? Snažit će se možno to vraćići do... Ali snaži me sa to pomali vraćići do tih kolejov na ktore smo si zvikli. Naprijed, trošku sa cići upadok kad iđe o folklorne skupini. Do, pred dvomi rokmi sme sa mohli pochváliť so štyrmi detskými folklórnymi skupinami a jednou tou najstaršou folklórnym súborom klasy. Teraz je tu trošku inak. Máme dve, jednu tú najmladšiu skupinu, jednu strednú a folklórny súbor klasy. To je ten akože prvý e, súbor tej najstaršej detskej skupiny, tam už potom sa presúvajú deti. Vlastne je to taký normálny sled, e, ide sa to krok za krokom, ako čo sme mali aj koncert pod tým názvom folklórneho súboru klasy. Ale musím uznať, že je úpadok členstva. Možno nemajú záujem, ale ja verím, že sa to pomaly vráti aj že zas v spolku bude veľa, veľa členov, ako čo bývalo aj pred to, ako už hovorím nešťastnou pandémiou. Možno, že niekto rozmýšľa v tejto chvíli, tancoval, potom prestal, či má prísť znovu, či má priviesť niekoho nového. Aj tí, ktorí nikdy neboli tu, môžu zavítať. Či? Pravda, že. A je toto aj pozvanie pre všetkých. Slovenský dom je otvorený pre všetkých. A naozaj sú tu aktivity a verím, že si každý môže nájsť. Uh, niečo zaujímavé tu. Či, či to bude uh, združenia žien a ich aktivity, alebo to bude folklór, možno aj spevákov máme, ktorí ešte nezaspievali takto verejne, hudobníci, uh, folkloristi, takže spolok je otvorený pre všetkých a preto ich vyzývam všetkých od tých najmladších po najstarších, aby navštívali naše aktivity a aj, stali sa aj aktívnymi členmi. A keď ide o rok 2023, sú už plány na tento rok, ktorý je a je jubilejný pre Pazovské divadlo. Áno, a už sa to aj začalo. Uh, Mali sme včera promociu fotomonografii Petra Dešite, ktorý svojim fotoaparátom zaznamenal tradičné kroje, ktoré sa nosievajú v Pazove. Sme na to hrdí a tešíme sa, že si Petr Dešiť vybral aj starú Pazovu, staropazovský kroj, tradíciu. Vidíme, že to pomaly zaniká, ale táto fotomonografia zostane aj našim pokračovateľom a budú si môcť pamätať a prečítať o tom, ako to bola kedy bývalo. Následovná aktivita, čiže podujatie, ktorému sa tešíme, je divadelné predstavenie, ktoré sa tu chystá a verím, že premiéra bude 2. februára, lebo vtedy zaznamenávame 120. výročie od založenia divadla v Starej Pazove. Ako sme povedali, v Starej Pazove sa vždy hrávalo divadlo a veríme, že sa aj bude hrávať. Pravda, že folklórne súbory e, plánujú účasť na všetkých závodeniach, keď ide o e, obecné závodenie. Po Ukrajinske veríme, že sa nám podarí prísť aj na tú úroveň závodenia, vlastne, ktoré organizuje zväz ochotníkov. Okrem toho vždy berieme účasť na všetkých festivaloch, ktoré sú od národnostného významu. Aj keď je folklór v otázky, aj divadlo, tak aj speváci. Od tých najmenších až po najstarších. To sú cestovanie a pekné zážitky a výlety po našich osadách, po našich dedinách. Možno sú v pláne nejaké zájazdy mimo hraníc krajiny. Verím, že sa nám podarí. Folklórny súbor klasy má naplánovaný zájazd na Slovensko. Za tú cestu, zohľadom na to, že dosť to vyžaduje veľké finančné prostriedky, požiadali sme o pomoc Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Chceme veriť, že sa nám ujdu určité si finančné prostriedky. Tiež chcem povedať, že pre všetky tieto aktivity veľkou pomocou bola lokálna samospráva, kde sme konkurovali na mnohé konkursy. Dostalo sa nám určitých si finančných prostriedok tiež aj z Pokrinského sekretariátu pre vzdelávania národnostnej menšiny a z úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí je aj to e, dobre, lebo na ten spôsob aj Slovenský kultúrno-umelecký spolok môže fungovať. Napriek tomu aj e, ďakujúc ochote, entuziasmu všetkých členov, predsa jedno združenie nemôže fungovať bez určitých finančných prostriedkov. Takže je to veľká pomoc. Ale viete, keď konkurujete na tie projekty, nikdy neviete, či sa vám dostanú tie prostriedky alebo nie. Ale my pevne veríme, že sa nám podarí vycestovať aj tohoto roku. Zatiaľ je plánovaný ten jeden zájazd na Slovensko, no možno ich bude ešte. Samozrejme, že staropazovskí Slováci sa zúčastňujú vždy aj všetkých aktivít, ktoré sa organizujú v rámci staropazovskej obce, najmä ako sú podujatia Dni obce Stará Pazová, Gastrostrie, verím, že to bude tak aj v tomto roku. A možno záverom ešte chcete niečo doložiť o aktivitách, alebo využijeme tento rozhovor naozaj na to, aby sme vyzvali všetkých, ktorí majú blízko buď k tancu, spevu alebo k recitovaniu, aby predsa zavítali do spolku. Presne to vy ste už povedali, aj ja to zopakujem znovu. Pozývame všetkých, ktorých ktorí zaujíma folklór, literát, literárne nejaké stretnutie, recitácia, spev, hudba. Nech sa páči. Tu v spolku sú mnohé aktivity. Pravda, že členky Združenia žien budú rada, keď zavítate aj k ním. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Teda sú to... Počuli ste, ako ubehol vlanejší rok, čo sa všetko plánuje na tento rok v spolku hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. A záverom tohto rozhovoru vráťme sa na chvíľku na tie Vianoce a na Vianočný večierok Pazovského spolku, ktorý bol súvahou minuloročných aktivít. Vianočnými koledami v podaní zmiešaného zboru Týlia začal sa tradičný vianočný večierok Slovenského kultúrno-umeleckého spolku hrdinu Janka Čmelíka v starej Pazove. Potom zatancovali najmladší tanečníci. Detské skupiny, ktoré sa na pokrajinskej prehliadke detského folkloru ovenčili zlatým diplomom a na pokrajinskom festivale tradícií vo vrbase bronzovým ocenením. V pazovskom stánku kultúry sa pestuje aj pekne hovorené slovo, tak si na javisko tiež zastali najlepší recitátori. Predstavili sa najúspešnejší speváci všetkých vekových skupín, účastníci a odmenení na rozličných festivaloch, tak v krajine ako aj v zahraničí. A tento rok si budem spomínať, že sme sa zúčastnili na festivale v Hrušove spolok a tam sme odtancovali pár koreografií. To bolo naozaj výnimočné príležitosť, aby som sa ja aj pokázala aj všetci druhý tanečníci. Takže som bola aj, som si zaspievala na festivale cez nadlakie. To som sa zúčastnila po druhýkrát a odspiela som si piesň, pies, ktorú som dnes večer ospievala. Aj tu mám taktiež veľmi pekné za, za skúsenosti, ktoré som zažila. A keď ide o festival cez nadľagie, bola si tam sama alebo niekto išiel s tebou ešte? Nebola som sama, bola tam aj so mnou moja kamarátka Jelena Tak e, taktiež a e, išli sme zo školou e, v Bačkom Petrovci. Folklórny súbor klasy ako prvý tanečný súbor, ktorý v tomto roku oslávil 30 rokov pôsobenia pod týmto menom, tiež mal svoje body a ich choreografiou sa program aj ukončil. Všetkých účastníkov sprevádzal orchester pod vedením Daniela Medveďa a režiu programu mal na starosti choreograf Zlatko Rumen. Máme mladých tak ešte chceme s nimi robiť, aj máme voľu. Času trošku menej, ale robíme aj na to. Koľko je členov momentálne a ktoré je všetko hudobné nástroje? Členov máme, mali sme 11. Máme tu aj flautu, klarinec, husle, gitaru, basu, harmoníkov máme dosť, máme na výber. Povedz mi, odkedy si ty v spolku bol si aktívny, možno potom prestávka, teraz si znovu v tomto orchestri. Ako je tu a prečo priesť do folklóru? Ako by si to mohol ohodnotiť? Ja som tu od 2010. roku, Njama sam predstavku ali să nješené za izdic, a to je nje to dobre pekla. Zahwaj's to tradition, I to come ażeni to vuodle pasovesku. I spongo sad to zahovci. Ten to rok si možme spomenut, shati, ako jubilarni 30 teroche forno su poruku clase, takže v tom voljakom opshi i rok trval, a iki ta naša aktivita možno... nije bila behom cijelog roka ista, preto što smo po vjeročnom koncertu imali zmenu trošku generacije, tako da smo se trošku od jesenji bavili s novimi členmi, koji teraz už nejako vistupili oljakom tom opravdovom svetlje. Ešte s njima jesu dohodnje toho roboće, ali, no, tak ako prijemerni rok, nije možemo povedati, ako najuspešnijiši, ali jedan iz prijemernih rokov pre folklorni vrhu. Мали сме зајаст Рушове, красни зајаст, тори сме си во ляко а уж сме боли раз пред неколки ми рокми там, така што тоа е нечо можно најкреше тогто року. И не било тем вирошни концерт, тори бол чеш видарени. A potom smo imali tancu i tancu na ktorom vistupili a, ako smo doteraz nepraktikovali, ali smo htjeli, že bi to e, skupina veteranova ali skupina starših tajničnika koje su njihov ako nije veterani, ali, ali bivali tajničnici nedavni, e, tako to bilo tako zaujimalo spremnja. Pazovskí ochotníci v tomto večierku prezentovali svoju celoročnú prácu, lebo je to zároveň aj výročný koncert tohto spolku a zároveň zagratulovali k sviatkom svojmu obecenstvu. na biomasu sa oplačí, ale veľmi málo domácností využíva tieto benefity. Totiž na začiatku sú väčšie vkladania do vykurovacieho systému, ale sa investícia oplačí, o čom budeme hovoriť v pokračovaní. Predsa možnosť vykurovania na biomasu nemá každý, no na druhej strane sa poľnohospodárom ponúka ako najlepšie riešenie, a využíva ho sotva 6 rodín v starej Pazove, medzi ktorými je aj rodina Turčanová. Bali slamy zo soje sú v šope, ale aj na povale pripravené pre kúrenie, hovorí Janko Turčana zo Starej Pazovi, ktorý pre vykurovanie svojho domu používa práve biomasu. Uvažoval o tom už dávnejšie, ale nemal možnosti, čo sa mu naskytlo až po presťahovaní sa na novú adresu, lebo je potrebný veľký skladovací priestor tak pre biomasu, ako aj pre pec a kotol. Tu sa mi umožnili tie Podmienky, takže som si e, zabezpečil tú pec a predtým som už zbadal, že vlastne je to na trhu u nás takéto kapeci väčšieho gabaritu, kde by sa mohla spaľovať tá slama komplet, keď ju balierka vybaliera, že by sme ju položili presne do takého toka, veľkého ložiska, aj že by ona tu mohla, čo sa vraví, zhorieť aj aby to bolo ako način. Takže to počalo tam 2007 roku, keď sme my to prvý raz nainštalovali tuto, aj urobili, a aj odtedy sa hrejeme týmto spôsobom. Zohľadom na to, že sa zaoberá poľnohospodárstvom, tento spôsob vykurovania sa mu ponúkol ako najlepšie a najlacnejšie riešenie. Robíme tie uh, plodoredy, ktoré je musíme urobiť. Samým tým uh, tu mi je zastúpená aj soja, takže vlastne svoj, svoju slamu vybalíram a aj donesiem za kúrenia. A môžeme povedať, že keď pozrieme reálno, Uh, zo dozadu, že aj naši predkovia zberali popoli, aj samo šúšťa, padali do Valova, ostali len zetke, voľa kedy, zbierali sa palice od slnečníci, rúže od slnečníci sa lúpali, počupov, aj to všetko sa využilo, sa pokurilo do pecov, že by bolo teplo v samých miestnostiach. Znamená, to, to je, čo sa vraví už vymyslené, môžem na čím do práce aj urobiť to. Soju pestuje každoročne, takže biomasu nekupuje a v tom sú poľnohospodárske domácnosti v prednosti. Najväčšie vklady boli do systému pre vykurovanie a pri nákupe adekvátnej pece. Moje vkladanje znamena uh, čo bolo za samu uh, instalaciju u domacnosti, znamena najbija sam dao za tuto 5 v tom čase 2007. roku 1200 euro, ali teraz vam dam uh, udaj taki, že ona je 50 kW, pec na čvrsto gorivo, znamena na uglje ili drevo, v te istej klasi 50 kW koštovala 1000 EUR. Znamena ona volja čo nije koštovala, a samim tima celkom inakši gabarit, že bi se to moglo položiti tam. Uh, udaj o tom kelko vkladan do samej uh, výrobe tých bálov a všetky, to znamená, tu môžeš povedať takých za 1200 balov, keľko si myslím schýstať, ale by ni od minulého roku. Znamená, je možno 60-65 litrov paliva aj 3 klopka manile. E, teraz to klopko manile viem, že je presne 2250 dinárov kus a palivo v tom je tá cena. Do prípravy ohrevu je zapojená celá rodina. Cera mi pohaňa traktor, si mi dvíha báli, ja som na prikolici to poskladám, dovezieme domov, medzičase manželka schystá obed, raňajky, akže nám voľačo pofali, sadne do auta, príde nás navštívi do polia, donesie nám voľačo. Takže my, naša domácnosť je celkom zapojená, všetci sme zapojení do toho. Pre každú vykurovaciu sezónu si Turčanovci pripravia okolo 1200 balov slamy, a to koľko potrovia závisí od povečernostných podmienok. Niekedy sa po, popali 5 balov, niekedy 8, akže je to uh, temperatúra v mínuse. celkové, znamená od rana do večera, nie sa, znamená tu potom ide 10-12, ale momentálne, evo, včera som potro, po, popalil 6 balov, ešte mi je na rezerváre, tom akumulátore teplote 32 stupne, znamená teraz nemám žiadnu potrebu do takých 14 hodín si zapaliť do peci, dotedy ocistím pec, vyberiem popov, schystám slamu, aj potom počínam to kú, kúrenia, kervo trvá možno tam do voľakých 17., 18., 19. 19 hodine, Šetko zas opakujem, zavisi ako nam je temperatura u a i kelko potrebujem, že bi sam to spalio, aj že bi sam dostao ten efekt. To je uh, celkom tak e, napravenú, že by bola poviazaná sama pec s tým rezervárom, tu je to dve pumpy, je to dva ventíly, kery robia svoju robotu, aj e, zase ten e, termostat e, z miestnosti jednej tam, kde my obývame, znamená sa páli, kery vyťahuje tú teplú vodu, kery posiela tam, aj vracia späť tu troška rozladenú, takže to je celkom, ako by som povedal, automatizované, aj celkom dobré výsledky dáva. A po popri tom myslím povedať, že mi je miestnosť tuto a popri mne garáž, v ktorej sa cez celú zimu aj vlastne v keď sa aj už počína kúriť, voľačo stáva, voľa sa opráva, voľa sa vytvára novo, takže vôbec nemám ten voľaký štres, že uh, zahasil sa mi ohem, nezahasil sa mi ohem, tu som stále, pozriem, ak na položím, aj to je celkom to. V dome im je vždy teplo a hoci sa zdá, veľké záväzky okolo vykurovania nie sú. Pre tieto účely najlepšie je používať práve slamu zo soje, lebo ona obsahuje 60 celulózy, zostáva po nej málo popolu a má viac kalórií než slama z ostatného obilia. sa z jednej strany mnohí tešia na ten deň, keď pôjdu do dôchodku. Niekto zase považuje, že odchodom do dôchodku sa končia jeho mnohé záväzky a necíti sa najlepšie pritom. No keď ide o tú treťiu dobu života, tá môže byť pekná a môže byť plná aktivít. O tom práve svedčia aj dôchodcovia v Starej Pazove. My sme navštívili miestný odbor penzistov Stará Pazova. Život dôchodcov môže byť pekný, hovoria členovia miestneho združenia v Starej Pazove, ktoré je časťou obecného združenia penzistov. Netreba sa vzdávať a sedieť doma, lebo v súlade s ich rokmi je veľa možností pre ozdych a pobavenie, čo im združenie ponúka. My sme ich navštívili vo chvíli, keď sa priprávali na oslavu pravoslavného nového roka a dozvedeli sa o minuloročnej činnosti. Vlanje smo organizovali uh, izlet, dva izlete smo organizovali, uh, Aranđelovac, Plenac, AR, Devik, uh, smo uh, išli dve manje izleti, a i druženja ću se tike to dva raz a imamo veliki broj uh, členov, a Pensionerokeli dochadza i inne drużenia z, na, z, z naszej, a z drugiej dziedziny okolnych miast, uh, także zmy uh, isto tak. Uh, O, to toka to za meso suho mesnato polutke velja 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 druđe od krmjačova i zadovoljni šeci čak da mi šeci do naši uh, pazrčani aj to i uh, hov mislim upečeno pečeno meso <hazivati> ako je dobro aj aj kolač aj zađakovača aj organizujeme oslavujeme menjini ani katarijeni Zuzanje teraz, Marije, <hazivati> keď je rodzen my sa trudíme, že tak, keď sa že baš spada, ke máme druženia, aj poklon od, od srdca, aj všetci, aj muzika, aj poklon, aj troška voda čo zajesť, takže sa naozaj veľmi pekne družíme, aj tým, ovým ich aj povolávam, že by čo viac prišli, teraz máme aj Pavla ide, a aj Pavla, aj kedy sa, bez ohľadu, či sa členovi, či nie, my voláme, že by prišli k nám, že by sme sa družili toto kado parku. Veľmi človeku znači, že by sa tento troška sa človek opustí, keď príde medzi družstvo, aj keď príde medzi, tu troška sa, je to aj muzika, je to aj tento rozhovor, pa pri, skažim, tak sa troška zabudnú tie naše všetké doma, čo máme mysli. Tuto sa všetko pozitívno sa nám dešava. Združenie je tu, aby pomohlo napríklad, ak treba zadovážiť si meso, uhlie, drevo alebo niečo. Znamená to penzistom? Veľ, veľmi to znamená penzionérem, lebo my na, nabavľame drevo, aj nabavľame všetky opolatnejšie, aj dávame na štyri ráty odplatu. To veľa značí penzionérov, ktorí majú malú penziu, oni tento ka, na štyri ráty, keď vezme voľačov, potom je to veľa značí za to, že nemyslí stajme zaplatiť veľké celý iznos peniazy, nego na ráty, keď sa dáva, tak to veľa penzionéry tento kacenia. Aj doznáme, je to. Máme dosť udružených penzionérov aj istop, že by sa šetce aktivierali našej staré pázovej penzionéry, že by sme čo viac boli masovnejšie, čo by sme viac boli. My sme to za týchto našich šest mesiaci v prošlom roku, ako sme preuzeli toto udruženie, sme tento kacenia. 350 Ľu, cej, no, lebo sme pokojne dva mesiace nepísali ich za to, že tento kam nie. A teraz ja už sme, máme. Okrem spomínaného združenie penzestov z prostredku je, či poradí svojim členom pri vybavovaní poukážok pre letovanie či odchod do kúpeľov, lebo starostlivosť o zdravie je tiež časťou ich aktivít. V pondelko a štvrtok, my sme od 9 do 11 toka. Aj je miesto uh, uh, mesna tentoka medicinska sestra, kera mera uh, pritisaka i kruv, tako tim uh, povolava me možu prić šeci, da bi se vimerali i kontrolisali zdrave, da bi nje čakali zavelja u doktorov, a i tu u nas budu počešćeni, kava, sok, e, e, kolačike, tako što imame. A planirame vremen to kroku, zdrave Bože, šeckim, že bi sme izleti, aj čo sa týka týchto vouchera, čo država dala, toto kad da, da šlo za dva dní 100 tisíc a mm. počula som, že bude ešte ako aj vláňa, keď bude, my naše našich roba že by mohli prísť sa prihlásiť, kde by chceli podatke, že by sme zadli aj, že by sme prihlásili, že by sme mohli dostať potvrdu za ich a kde chcú do kerej Čo všetko budete robiť v tomto roku? Pa, Budžime sad, mi sad trudime, že bi čovjac mogli uh, zadovoljiti raket, je toka potrebe naši stažiši, ali oni su telko skromni, mi smo skromni, vrajim, ke aj pridu pekna reč, pekna reč, ali aj podle toho uh, mi sad da že bi smo se stanje, njede Bože, čovraj i aj smrć, mi jako udruženje penzionerov, uh, To čo, sa, čo ide, čo aj obavíme. Takže aj čo sa týka slávnosti, hajme, toto aj za tento rok, všetko my to sa trudíme, že by sme udovolili, že by sme uh, urobili ako... Sa, ako my myslíme, že je pekne, ale všetci sa zadávali. Potrebujú väčšiu miestnosť, lebo ich kamarátenia sú vždy navštívené vo veľkom počte a preto spolu s obecným vedením penzistov rozmýšľajú o novom priestore. Ja myslím, že ak sa tá chála vygrádi, že to bude na jaký poplnenú, keľko národa tento dochádza k nám. Nie len z Pazov, aj z Beške, aj z Krčadínu, aj zo Sasov, aj z, Osasov, aj z tento z Maradíku nám dochádzajú, veľa nám dochádzajú sem do Pázového nadruženia, odsúbito keď je to tentoká tanec, máme tanec, máme na srbsky, máme srbsky, aj slovensky nám húdu, pola-pola, pa potom to veľa ľudia, aj srby tancujú slovensky, aj my srbsky, takže veľmi sa pekne družíme, všetci sme ako jedno. Ako jedno. V Lani bolo na zozname miestneho výboru penzistov Stará Pazova vyše 300 členov a začlenovanie na tento rok ešte stále prebieha. Zo so Starej Pazovy poďme teraz do Laliče zoznámiť sa s tamojšími polovníkmi. Polevačka nie je len zabíjanie zvierat, ako si to milne mnohí myslia. Je to šport, koníček, rekreácia. Pritom se lovci staraju o zvijerata, a zrijađuju si revir. Osobitnije si važija družbu, ktora je sučestio u poljovački. Tak je tomu aj vlalići. Januárom sa končí poľovnícka sezóna na Bažanty. Táto zverina je najčastejšia vo vojvodinských revíroch a na ňu sa poľuje od októbra. Lalickí poľovníci si tiež najčastejšie zapoľujú na Bažanty, lebo zajace už roky v revíri prakticky nemajú. My sme v združení a my sme ako sekcia Fazan Bažant Lalic, Fazan a bažan, normálne sa povie. A tam si od nich berieme, tam máme e, okolo 20 tisíc e, vajec, tam nasadneme to všetko, normálne inkubátory a potom si berieme, zoberieme si e, každý, koľko chce si kúpiť, zoberie v Batského Brestovcu. Takže my potom púšťame do naše voliere a púšťame ich von pred poľovačku, a máme aj divy normálne. Čo ostrie, potom pustíme to všetko. Poľovačka je len jednou z aktivít lovcov v revíri. Ich povinnosťou je prikrmovať divinu, ničiť škodcov a starať sa o obnovenie zvieracieho fondu. Problémy sú to, že zajaca nemáme. Veľký problém. Srnacej dievočí my máme dosť. Len zajaca veľký problém. Ostrieme dosť líškov, šakálov, ale Stale veliki probleme, ne težavljaju že ženima, molim vas dve olovi, volo, ništa, skoro i tak da me rozpustili, ani nije da, li da bi ja se, se Nas sad momentalno ima 32 člana, bilo nas je, bilo nas je tamo 80. godina 100, 116, toliko se smanjilo da, da nas je jako malo, sad imamo neke nove mlade članove, troje, četvoro, i ovaj smo odluku da do 40 ljudi da, da, da nas bude, baš zbog, zbog toga što je lovište imamo. Imamo lovište i više nešto nam je potrebno, ali nemamo remiza, nemamo dedak da, da to. Inače, funkcionišemo solidno, članovi su u redu, ne napuštaju nas, dolaze nam, imamo iz Novog Sada vetenikov u toga, imamo Tá, znam, imamo ľudí, koji volú, da se druže, a my smo, smo poznati po tom druženiu. Po pomerne úspešnom love, lalickí polovníci si ešte posedeli pri družnom rozhovore, a vášnivo analizovali každý moment počas pobytu v revíri. Hutni paprikaš z diviny bol bodkov za krásne stráveným dňom v prírode. sa k modlitbe. V radostiach žitia Ty buď s nami, Pane. Nech sprchne na nás Tvoje požehnanie. Posveď chlieb, víno, daj nám z nebie z plodu, by mali sme vždy to, čo treba k hodu. Amen. Slova písma svätého, ktoré nám poslúžia ako základ tejto homílie, napísané nachádzame u evanilistu Jána v druhej kapitole vo veršoch 7 až 9 takto. I riekol im Ježiš, naplňte tie nádoby vodou. A naplnili ich až po okraj. Potom im povedal, teraz naberte a zaneste starejšiemu. A oni zaniesli. Starejší ochutnal vodu, ktorá bola premenená na víno, nevedel totiž odkiaľ je, ale posluhovači, ktorí brali z vody, vedeli. Amen. To sú slová písma svätého. Milí bratia, milé sestry, často máme v živote nejaký nedostatok, vždy nám čo si chýba. Nedostatok času, životných možností, zdravia, peňazí, lásky, priateľov a podobne. Mohli by sme napočitovať do nekonečna, no nič by nám to nepomohlo. Niektorí ľudia si tento životný nedostatok pretavili do akejsi filozofie a hovoria, netreba sa dívať na život ako na poloprázdny pohár, ale ako na poloplný. Iba že to nestačí vždy a za každých okolností. Hoci je to pekné tvrdenie a motivujúci uhol pohľadu. Sú situácie, kedy potrebujeme počuť oveľa viac, oveľa sľubnejšie potešenie. Kedy doslova potrebujeme cítiť prítomnosť a pomocnú žehnajúcu ruku niekoho nám skutočne blízkeho presne tak, ako to pocítili a zažili aj mladomáželia z Kány Galilejskej na svojej svadbe. Aj keď sa iste na ten deň na tú významnú udalosť svedomite pripravovali a nesmierne tešili, predsa sa tak stalo, že nemali dostatok vína pre hostí. Keby Ježiš nebol poslúchol svoju matku a neučinil zázrak, boli by sa títo mladomáželia veľmi zahambili. No pán Boh to nedopustil. Bol tu pre nich a pomohol im. Ani nás, milí bratia a sestry, v žiadnej ťažkej situácii Boh neopustí. Nenaloží na nás viac, ako dokážeme uniecť. Svojou prítomnosťou posvedcuje Pán Ježiš aj našu domácnosť. Jeho prítomnosť vždy len blaží a potešuje. Pán Ježiš aj dnes koná divy, tam, kde ho o ne prosia, tam, kde ich ľudia skutočne potrebujú. Ale nezabúdajme, že každý náš nový deň je jeden nový div, keď sme sa ho dožili, keď sme sa v ňom ráno prebudili. Boh nám vždy žehná, žehnajme aj my, jedni druhým. Žehnajme si navzájom nech nás k žehnaniu ako k životnému poslaniu iným uspôsobí sám Pán Boh. Nezabúdajme hľadať Božiu tvár, lebo keď tak konáme, Pán Boh obracia k nám svoj obličaj a prítomnosť Jeho Syna cez Ducha Svetého blaží, teší a posvecuje naše srdcia, naše rodiny, spoločenstvo veriacich v cirkvi, i celú našu domácnosť. Amen. Stížme sa k modlitbe. Drahý pane, ty si v dnešnom evanieliu pomohol novom manželom, aby neboli zahambení. Ty aj nám každý jeden deň pomáhaš, aby sme chodili v tvojich šľapajách. Úsposobuješ nás k tomu duchom svojim svetým, a za žiadnych okolností nedopustíš, aby tí, ktorí dúfajú v Teba, boli zahambení. Za to Ti patrí nesmierna vďaka chvála. Slávime Tvoje sveté meno za to, že si nám bol na pomoci aj v tom, že si nám svoj väčší príbytok prichystal, že môžeme dúfať v Teba, drahý Pane, i tu na včasnosti, i tam vo väčnosti. Prosíme ťa, pomáhaj, aby sme nasledovali príklad tvojho syna Ježiša Krista vo všetkom i v tom, že budeme druhým žehnať a pomáhať. Ty sám buď našou pomocou a našim požehnaním teraz i na veky. Amen. Vážení diváci, týmto sa končí dnešná relácia s vami a pre vás. Ďakujeme vám za pozornosť, želáme pekný zvyšok nedele, oddych a dobrú náladu, ako aj veľa energie do nového pracovného týždňa. V tom sa aj my budeme snažiť byť úsilovní a pripraviť už na budúcu nedeľu nové obsahy. Dovtedy, dovidenia.